Je tu ďalší diel série Rondokvíz, mám 5 životov, 8 nápoved, žiadne ovplyvnenie. Aké číslo má účet cestovný? 512. Lionel Messi. Argentínec. Hráte na obrázku. Veľká Británia. Ako sa nazýva táto Kilimandžáro? Kronborg. Jelostovský národný park. Štát. Toto je Bielorusko. Aké živočích je na obrázku? Malý kontinentálny Španiel alebo tibetský Španiel. 47. Dobre, dvojnásobok. Vladikán Končenik. Orimir. Záporná postava, princ na dočenice. Mrakomor. Genus je rod. Aké číslo bude na miesto otáznika? 8, 8 je 16 a 4 je 20. Dve nám zostali. 8 na 20 sú 28, 2 nám zostali. 16, 20, to štvorka pasuje. Koľkokrát? Ideme od konca. 1. Zostavím sa tady o to. A nevyzerá. 1. Tento symbol, maximálna šetrné pranie, zákaz, bežné pranie. Poklady sa otvárajú. Na Silvestra, na Vianoce. Aký živočích, nejaký šváb by som dal, z domácich možno. Julio Capuletova. Capuletové Monte Cristi, dvoch. Takže Capuletová, rod Capuleti. Baby Spice, Victoria Beckham, nie. Emma Bambund. Kozmas bol kronika. Vyložte šifru a zistite, kedy je schôzka. 6. probenie. 6. probenie schôzka. 6. Miesto a čas. Upřesněte ve 3 hodiny do 6. 3 hodiny. Čo dostal na rodinu? 3. Morče. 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 Nevedia, až takéto to je veľké.
1, 2, 3, 4, 5. 2, 4, 5. Ideme poradie M. 1, 2, Mš. Mš. Tri, dva, devet, sedem, osem, jedan, dva. Znači na tlenkom. Tlenko je tedi morče. Dame morče. Toto. Nejaké burundi. Maseru. Nie. Saint George. Svetý Juraj. Vezi po Burgundsku, to Burgundsko je vo Francúzsku. 7 plus 7, 0. 7 plus 1, 8. Tože 1. Ako sa volal policajný koncipista Ondřej Havelka, panoptikum mesta Praského. Panoptikum mesta Praského. V Ostrave nenájdeme, neviem, manga, japonský komiks. Srčok lesný. Školci rovnokrídli, tam je rovnokrídli. Prvý prezident Československa, Masaryk. Čo nenapísal Karel Václav Rais. Kalibov zločin naši. Dáme, že naši. Slavná soška praveké ženy, estonická Venuša, mielník z prvého M, z druhého E, tretieho L, mielník. Miel a potom sedmička. 2, 4, 5, 6, 7. Keby to bol nakoniec melón. Melón. Až Karlovarský. Ktorý obrazok je rovnaký? Ideme naskôr na chvost. Chvost vyhodíme štvorke. Rožky trojke, 4, 3 fuč. 6 fuč, zostáva 1, 2, 5. 1, 2, 5. Zostáva 1, 2 kvôli uchu. Z druhej strany dvojka. Dôsliva klavodný. Liči. Šanca získať životy. Najväčší žijúci vták. Štros. Ktoré auto dokáže previesť celý náklad na 4x tak, aby každou cestu prevozu bylo plne naloženo. Celý náklad na 4x. To znamená, musíme sčítať, koľko ich tu je. 2, 4, 6, 10, 17, 21, 26, 28, 29, 35 plus 6, 41. To sa mi nejako nezdá. Ešte raz. 4, 6, 10, 17, 21, 26, 29, 32, 38, 40. Deleno 4 je 10. Aby bolo plne naložené, je to zelené. Dobre, životy sú nás 5. Azijské. Čo je to Irán?
Avicii bol hudobník DJ Avicii. Single X Ondřej Ládek. Toto je Lucemburg Tripolis Sarajevo. Libia to nebude, to je Biškek. Gaza. A palestinská vlajka. Cyklné meno Volk. Stark silný, to by tomu pasovalo. Ale je to Bruce Banner. Bruce Banner. Volk. Bebe Pudding. Aký živočíš, nemám žiadnu nápovedu. Dnes má Macerát, chameleón, človek. Macerát jaskyni. Chybajúce hodiny. Ako sa tie hodiny posúvajú? Malá ručička je smerom 10, to sa akoby pol. Veľká o 10 dozadu. Tak. Tak, takže bude veľká, bude hore. No a hore je iba na D-čku. Nikde inde, takže máme D. Africký štát, tam je Egypt, bravo. Ktorý obraz sme potrebujeme medzi ostatné. No, dve čiarky sú tam. Štyri takéto. 1, 2, 3, 5. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Toto je také, to je tam. Tieto dve voľné sú. Úplne voľné. Ačkovi to tam patrí. Sú úplne prázdne. Bech bíkov. Kovovú hymnu. Baničku myslím s tebou. Žeby nohavica. Wikipedia, encyklopédia, možno získať dva životy, žrebec má 42 zubov, nie, viacej je toto 40 zubov, aký tučniak je na obrázku. 34, tučniak kráľovský. Tučniak kráľovský, má ako keby tú korunku. Nie. Tučniak skalný. Ja som si dobre pozrel. Ale môžeme získať život za reklamu. Ale to, v tomto videu nebudem robiť. Toto je Južná Afrika. Prezident 40 rokov. Abakus. Ako to je CDE? Živočích. Žako Kongo. Korela chocholata. Chocholma. Ktoré príslovie? Ak má veľké oči, má bezpráce, nie som konáče.
to je hlavný najlepší kuchár. No. Aha, je to kuchár. Felix Slováček. Antonín Ladislav Slováček. Miroslav Slováček. Antonín Slováček. Antonín. Dobre. Sherlock Holmes, Doyles. Ktorá odmena nevznikla vyvrením. Pieskovec. Šanca, tri životy. Chladenie, kvapalný kyslík, vodík, dusík. Kvapalné helium. Ešte mám jeden život. Čechomor promeny Lenka Dosimová. Činčar to dobré. Pekom sa tie obmení. Živočích Impala, Buvol, Tapir, Gazela. Že byť Gazela. Koruna, ale špäť to druhá. Anténa múdrosti. Vakra toľko bodov. Otec Andreja Babiša. Imenine. Najväčšie Ladovcové jazero. Čertovo Plešné. Dáme. Je to Černé je najväčšie a bude aj Ladovcové. Bude. Najväčšie jazero v Európe, Ladovské. A komparácie je porovnávanie, stupňovanie, skloňovanie, stupňovanie. Všeobecná teória relativity, Einstein. Čokoládu, Willy Wonka. Voda. Ačko. Grafická podoba český bankovník. Dávid Černý. Oldřich Kulhánek. Finito.